Zdravím vás ľudia u nového videa. Dneska si otvoríme Lucky bloky, ktoré som tu zbieral pre vás na toto video. Tak si otvoríme tento lostak. Dúfam, že niečo dobre padne. Z týchto dvoch. A z tohto zlatého. Prosím. Zase ľako, že mi ho dalo preč tento Lucky blok. Aha. Ten sa si otvorím ako posledný. Hej, teraz hore. Ešte tu máme Lucky bloky. Tak tieto admin si otvoríme. Tak nič. Tieto dva. Tento tako, dúfam, že z neho padne niečo dobré. Koľko? To je zlé. No jasne, to isté čo dole. No, to je lepšie. 175. No to je horšie, ale tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite hodiť like a odber. A ak by ste chceli niečo z mojej besky, tak napíšte svoje meno v Robloxe do komentárov. A vidíme sa na budúce. Čau, robím si srandu. Ešte sme neotvorili ten najhlavnejší. Čo? Nice. Dobre, teraz je normálny koniec. Ak chcete niečo z mojej besky, tak napíšte svoje meno do komentárov. Alebo ak chcete, tak si ma pridajte. Hneď vám ukážem moje meno, ako sa volám. A nezabudnite hodiť like a odber. A ja sa volám Young02. Tak, sa majte, čau.